Vedeli ste, že chvost mačky môže odhaliť veľa o jej emóciách? Špecialisti na správanie zvierat venovali roky štúdiu pohybov mačacieho chvosta práve preto, aby nám pomohli rozlúštiť ich vnútorný svet. Mačky sú majstri tichej komunikácie a väčšina ich interakcií prebieha prostredníctvom jemných pohybov chvosta. V tomto videu preskúmame rôzne polohy a gestá, ktoré mačky robia chvostom, a odhalíme ich význam. Pochopenie týchto signálov môže úplne zmeniť váš vzťah s vašou mačkou, pomôcť vám lepšie reagovať na jej potreby a predchádzať nedorozumeniam. Vitajte na kanáli Mačací priatelia. Prihláste sa na odber a nezabudnite dať like. Spoločne vybudujeme komunitu nadšených milovníkov našich mačacích priateľov. Poďme spoločne objavovať, učiť sa a obdivovať fascinujúci svet mačiek. Predstavte si túto situáciu. Po dlhom a náročnom dni prídete domov a vaša mačka k vám pribehne s chvostom vstýčeným a jemne sa pohybujúcim na konci. Toto je jeden z najjasnejších signálov, že je šťastná a sebavedomá. Mačky túto polohu používajú na vyjadrenie pocitu bezpečia a pohody. Okrem toho je to priateľský pozdrav, ktorým vítajú nielen svojich majiteľov, ale aj iné mačky. Je to, ako by vám hovorili ahoj, s úsmevom alebo mávnutím labky. Zaujímavé je, že toto správanie siaha až do ich detstva. Keď sú mačiatka, dvíhajú chvost pri približovaní sa k matke a súrodencom ako prejav náklonnosti a spojenia. Tento zvyk im zostáva aj v dospelosti a zohráva dôležitú úlohu v ich sociálnej harmónii. Dokonca aj vo voľnej prírode používajú divé mačky vstýčený chvost na signalizáciu, že nepredstavujú hrozbu pre ostatné mačky. A čo ak má váš mačací kamarát chvost zakrivený do tvaru otáznika? Pripravte sa na zábavu. Tento signál jasne hovorí, že je hravý a pripravený na akciu. Ak chcete posilniť svoje puto s mačkou, teraz je ten správny čas vytiahnuť jej obľúbenú hračku alebo začať interaktívnu hru. Ale prečo práve otáznik? Tento tvar spája dva dôležité púky. Sebavedomie vstýčeného chvosta a zvedavosť mierneho zakrivenia na konci. Mačka sa cíti pohodlne, ale niečo v jej okolí ju zaujalo. Tento druh chvosta sa častejšie vyskytuje u mladých mačiek, ktoré ešte len objavujú svet, ale aj dospelé mačky ho môžu mať, keď sú dobre naladené a zvedavé. Na druhej strane, ak si všimnete, že chvost vašej mačky je sklonený k zemi, takmer sa dotýka podlahy alebo je dokonca schovaný pod telom, buďte v strehu. Toto je jasný signál neistoty. Môže sa cítiť vystrašená, úzkostlivá alebo sa nachádzať v situácii, ktorú vníma ako ohrozujúcu. V prírode mačky spúšťajú chvost, aby boli menej viditeľné pre predátorov alebo aby prejavili podriadenosť silnejšiemu jedincovi. Ak vaša mačka vykazuje túto pozíciu doma, môže to znamenať, že sa necíti komfortne kvôli nejakej zmene v prostredí alebo prežíva stresovú situáciu. Chvost mačky je oveľa viac než len jednoduchý doplnok. Je skutočným zrkadlom jej mačacej duše. Pozorné sledovanie týchto detailov a správne pochopenie signálov môže posilniť vaše puto s vašou mačkou a urobiť vaše spolužitie harmonickejším. Napokon, pochopenie tichej reči mačiek je kľúčom k vzťahu založenému na dôvere a láske. Vo svete mačiek komunikácia presahuje ďaleko za hranice mňaukania a tajomných pohľadov. Tajomstvo mačacích emócií možno odhaliť prostredníctvom fascinujúceho detailu chvosta. Keď sa mačka cíti ohrozená alebo vystrašená, jej inštinktívna reakcia je ohromujúca. Chvost sa stane neuveriteľne huňatým, chúbát sa prehne do oblúka a telo zaujme bočnú pozíciu, čím vytvára ilúziu, že je oveľa väčšia a zastrašujúcejšia, než v skutočnosti je. Táto premena však nie je len estetická. Toto náhle nafúknutie chvosta je súčasťou primitívneho inštinktu boja alebo úteku. Ak je to potrebné, mačka je pripravená brániť sa alebo uniknúť pred hroziacim nebezpečenstvom. Nie každý pohyb chvosta však znamená strach alebo agresiu. Niekedy, keď mačka leží pohodlne a vyzerá uvoľnene, jej chvost sa môže pomaly kývať zo strany na stranu. Tento jemný pohyb naznačuje sústredenie, pozorný pohľad na niečo zaujímavé, napríklad vtáka za oknom alebo hračku, ktorá sa chystá byť hodená. Na druhej strane, keď sa chvost pohybuje rýchlejšie a energickejšie, význam sa úplne mení. Tento druh pohybu sa zvyčajne objavuje, keď je mačka podráždená alebo príliš vzrušená. Môže to byť reakcia na zmenu prostredia alebo na spôsob, akým je hladkaná. Aby sme však úplne pochopili, čo chvost vyjadruje, je potrebné sledovať celý súbor telesných signálov. Sú uši otočené dozadu? Je telo napäté? Oči prezrádzajú ostražitosť alebo nepohodlie?
Tieto detaily sú kľúčové na interpretáciu toho, či je mačka len nadšená alebo či si žiada trochu priestoru. Existuje však jedna pozícia, ktorá predstavuje maximálny pocit bezpečia a pohodlia. Keď sa mačka zvinie do kápka a obalí svoje telo chvostom. Toto gesto je ako ochranné objatie. Spôsob, ako sa cítiť v bezpečí a v pokoji. Keď si však mačka omotá chvost okolo nohy alebo ruky človeka, je to silný prejav náklonnosti a spojenia. Viac než len prejav lásky je to aj jemný spôsob, ako povedať: si súčasťou môjho teritória, si pre mňa dôležitý. Ďalšie fascinujúce správanie možno pozorovať počas lovu alebo intenzívnej hry. Keď je mačka úplne sústredená na svoju korisť, či už je to hračka v tvare myši alebo pierko pohybujúce sa vo vzduchu, špička jej chvosta sa môže jemne chvieť. Tento drobný pohyb odráža mimoriadnu presnosť motorickej kontroly mačiek. Chvost je totiž priamym predĺžením chobtice, naplneným svalmi a nervami, ktoré umožňujú neuveriteľne presné pohyby. Niekedy však toto mierne chvenie na konci chvosta odhaľuje aj vnútorný konflikt. Napríklad keď mačka sedí pri okne a pozorne sleduje svet vonku, môže túžiť ísť loviť, no zároveň sa cíti bezpečne vo vnútri. Tento moment nerozhodnosti sa prejavuje týmto drobným, mimovoľným pohybom chvosta, jemným signálom komplexného vnútorného vesmíru týchto úžasných tvorov. Mačky sú tajomné tvory, plné jemností v každom pohybe. Medzi týmito telesnými prejavmi nám práve chvost prezrádza veľa o ich nálade a pocite bezpečia. Predstavte si mačku pred vtákom. Túži ho prenasledovať, cíti horiaci lovecký inštinkt, no zároveň vie, že sa nemôže priblížiť. Tento vnútorný boj, tento tanec medzi túžbou a obmedzením, sa odráža v jej chvoste, ktorý sa pohybuje mimovoľne, čím odhaľuje jej psychický konflikt. Poloha chvosta mačky počas spánku je skutočným zrkadlom jej emócií. Keď sa mačka cíti opatrná alebo rezervovaná, inštinktívne dôží chvost pri tele, ako by sa chcela chrániť. Naopak, sebavedomá a extrovertná mačka sa uvoľnene rozprestrie, necháva svoje labky odpočívať a celé telo pôsobí pokojne. Keď dosiahne hlboký stav relaxácie a ponorí sa do pokojného spánku, jej chvost sa môže jemne stočiť okolo tela alebo sa lenivo natiahnuť. To je jasný znak, že sa cíti úplne pohodlne a bezpečne. Niekedy si mačky zakrývajú tvár alebo oči chvostom, či už preto, aby si zvýšili pocit útulnosti, alebo jednoducho preto, aby si chránili oči pred rušivým svetlom. Ak si však všimnete, že chvost vašej mačky zostáva počas spánku napätý alebo sa neustále túhá, môže to znamenať, že nie je úplne uvoľnená. Rovnako ako ľudia, aj mačky snívajú a drobné záškáby chvosta môžu naznačovať, že sú ponorené do sveta snov. Ale ak je táto napätosť neustála, možno je čas zamyslieť sa nad prostredím okolo nej. Cíti sa vaša mačka naozaj bezpečne? Niečo ju znepokojuje? Všímaním si týchto jemných pohybov chvosta získavame jedinečný pohľad do fascinujúceho emočného sveta mačiek. Sú oveľa viac než len domáci miláčikovia. Sú to zložité, citlivé a neuveriteľne vnímavé bytosti. A tak sa ponárame do tajomného sveta mačacieho jazyka. Každý pohyb chvosta vášho maznáčika rozpráva príbeh, odhaľuje emócie a ešte viac posilňuje váš vzájomný vzťah. Teraz, keď už viete, ako tieto signály interpretovať, čo tak pozrieť sa na svojho štvornohého priateľa novým pohľadom? Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber kanála Mačací priatelia. Spoločne budeme naďalej objavovať fascinujúci vesmír mačiek. Vidíme sa pri ďalšom videu.